Je to tam, o tomto no. Spieval Jahelka, mal keď si pri tom krásnu pesničku, bol so synom svojím asi 5-ročným na jednej oslave a nedali pozor, a to dieťa sa im opilo. Proste pil vínko, no tak ho išiel odviesť domov ako otec večer, ale on tiež pil, no tak ale čo mal, musel to dieťa odviesť domov. A ako ho viezol, tak ich zastavili policajti, prvé večer dali mu fúkať Jahelkovi. Samozrejme to tam naskákalo, on, že to není možné, to máte zlé trubičky a v živote ja som abstinent, ja navzaj nepijem. On dali druhú, nie je to vážne, nie, tak skúste tomu decku navzaj, tak to není možné. Decko dalo, zobudili dieťa, na to červená to naskákala. Policajti dívali, a on, ja som právnik, ja vám to hovorím, ja vás môžem žalovať. Nie, nerobte s tým nič, vážne sú trubičky, chodte. Dobre, to je pekné, no.